Oj, čiže ozaj bude zo mňa dáky človek v národe. V tomto malom, úzkom poli a k tomu ešte ani uznalosti niet. Či moja práca nebude daromná, či sa dopomôžem k dačomu. Viem, že to ťažko pôjde, ako každému poetovi. Ťažko, ťažko. Ach, ale krásne je jeden národ vykúpiť zo zatratenia, umyť, očistiť od blata, výpľúkov, utrhačstva, krásny velikánsky skutok. A ja lipnem na ten národ tým väčšmi, čím viac počúvam predsudky nepodarencov. Tam na Orave pod štítom Choč v dedinke Vyšný Kubín začalo byť srdce nového človeka. Dňa 2. februára 1849 sa otcovi Mikulášovi Orságovi a matke Terézii rodenej Medzihradskej narodil syn Pavol Orsák. V doline Jarej moja dedina, vencami modrých vrchov objatá, ako by bola celá zo zlata, chalúbky nízke, kryté diamanty. Pavol začal študovať, keď mal 6 rokov, najprv vo Vyšnom Kubíne, neskôr v Jasenovej a Leštinách. K rozvoju Pavla prispel najmä Adolf Medzihradský, ktorý mu bol učiteľom aj priateľom. Žil v roľníckej rodine a po skončení ľudovej školy sa musel odsťahovať ku strýkovi Janovi, pri ktorom však ochorel a vrátil sa domov. Orsák sa musel presťahovať ku strýkovi Pavlovi v Miškovciach, kde navštevoval gymnázium. Keď strýko zomrel, musel Pavol pokračovať 4. triedu na líceu v Kežmarku. Pavol nebol z bohatej rodiny a študovať v tej dobe bolo náročné, no Pavol túžil sa vzdelávať. Kežmarok bol veľmi ďaleko a štúdium ho učilo žiť. Cesta domov na sviatky trvala niekoľko dní, niekedy mal šťastie a zviezli ho furmáni. Raz takmer cestou Pavol skoro zamrzol. Pri príchode do rodného kraja si recitoval takto. Nedlho ťa vidím zase, rodinôčka. Vyplačeš nado mnou z radosti si očka. Najviac ale dobrá, milá moja matka, ona vie, sľadania doba, jak je sladká. Rodinný dom Pavla Orsága sa žiaľ nezachoval. Vyhorel, no na jeho mieste postavili pamätnú tabuľu venovanú Hviezdoslavovi. Počas štúdia v Kežmarku rozvíjal svoj talent Paľko z Oravy. Jeho prvé básne boli však v maďarčine a v nemčine. Od učiteľov získaval samú chválu, no keď recitoval svojim rodičom po maďarsky, matka bola sklamaná, že nerozumie. Ľúto jej bolo, že syn zabúda, že je Slovákom. Samotný učiteľ Medzihradský mu pripomínal, aby nezabudol, kto je. Pavol v škole patril medzi najlepších, štúdium ho bavilo a rád sa vzdelával. Učiteľov si vážil a ctil. V roku 1867 na prelome 5. a 6. ročníka lícea je medzníkom národného prebudenia mladého básnika. V liste učiteľovi Medzihradskému píše: Poézia je mojou tešiteľkou, priateľkyňou, ba milenkou takmer. V roku 1868 bola poprvýkrát uverejnená dramatická báseň Pavla Orsága v časopise Sokol. V tejto dobe spisovateľ používal pseudonym Jozef Zbránsky. Neskôr po štúdiu uverejnil svoje skutočné meno s príjmením Hviezdoslav. V roku 1870 stal Pavol pred veľkým rozhodnutím, kam pokračovať po líceu. Rozhodol sa študovať právnickú akadémiu v Prešove. Pre ďalší vývin jeho tvorby malo veľký význam spoločné vystúpenie s Banšelom v almanáchu Napred. Po skončení štúdia začal Pavol vykonávať právnu prax v Dolnom Kubíne, neskôr aj v Martine. Zloženie advokátskych skúšok v Budapešti v roku 1875 znamenajú pre Orsága slobodnejšiu prácu, kde sám mohol viesť advokátsku firmu. V tomto období si písal listy s Ilonou Novákovou z Dolného Kubína. V liste jej takto dvoril: Nikdy nezabúdam na Oravu a na vás. Povedzte, ľúbite li toho, ktorý sa vás o to pýta, keď sám vás ľúbi? Pavol Orsák dostal prácu ako podsudca pri okresnom súde v Dolnom Kubíne. Počas práce sa 15. mája 1876 oženil s Ilonou Novákovou. Čože je láska? Či len dáky cit, čo bezrozdielne všetko má schytiť? Cit, čo plápol ako kahanec chudej chatrči, kým sám sa neskantrí? Nie. Láska je šľachetné cítenie, čo rozdielne objíma životy, ktoré si samo bolo zvolilo. Ona je večná lampa, čo vypudí tmu zo srdca, vždy viac a viac sa šíriac, kým srdce stvorí šírou dvoranou, chrámom, kde je ona sama, Bohom.
O 3 roky neskôr sa rozhodol, že si otvorí advokátsku kanceláriu v Námestove, kde bol veľmi spokojný. Obdivoval hornooravskú prírodu a rád sa prechádzal po lúkach a poliach. Kto videl nedostižnú krásu hornooravských chôr, ako si splietajú sokolce v čas búrky, ako ladne si odfúkujú zo sna nad ránom. Kto pobodol na ich zlone čo len okamih, nezabudne tej slasti. Niet takých chôr v šírom svete. Orsák chodieval na ryby k slanej vode v Oravskej Polhore. Navštívil hajovňu pod Babiou horou, ktorá mu bola veľkou múzou. Práve na tomto mieste v roku 1886 vzniklo jedno z najznámejších diel Hajníková žena, ktoré písal 3 roky. Pane, ja mám muža! Predsa ešte ako rúža. Nepokoj dajte svetosvete! Hej, pánku! Chyba, veľká chyba! Ja háničkou som iba! Hájnici, nabok prácu všetku. Tak dedič budúci a pán Artuš káže. Do zápačia podvršianských úvalov prísť hodlá k hombe na roháče. Netkni sa ma, hnusný diable! Na Boha zručím svoju vec! Ty nútiš, bych sa prehrešila, len pozri! Tento záražec! Ak neustaneš, jak som žena, viac neodídeš z tohto miesta. Bezbožník, varuj! Alebo, hľaď Amazonka roztomilá! Tvár, zbojník, to máš napokon! Neskôr sa diela rozrástli a k tým najznámejším patrí aj Ežo Vlkolínsky, Gábor Vlkolínsky, Krvavé sonety, Anča, Zuzana Hráškovie, Otčím, Oblaky a iné. Okrem vlastnej tvorby prekladal poéziu a prózu cudzojazyčných spisovateľov. Po 20 rokoch advokátskej práce v Námestove odchádza naspäť do Dolného Kubína. Neustále bol verný svojmu kraju, svojej Orave. Obdivoval iných spisovateľov a sám sa stále zdokonaľoval. Jeho bohatý život vyhasína 8. novembra 1921 v Dolnom Kubíne, kde ho aj pochovali. Básnik zomrel, ale jeho diela neustále žijú a sú inšpiráciou a povzbudením pre nadšencov a hlavne pre hrdých Slovákov. Hviezdoslav sa často v živote strácal a hľadal správnu cestu, no nikdy nezabudol, kto je. Dodnes sa na národného spisovateľa Hviezdoslava pozerá s cťou a hrdosťou. Na jeho počesť boli postavené pamätné sochy či pamätné tabule, pomenované ulice, názvy škôl, knižnice či divadlá. Pre národného buditeľa patrí veľké ďakujem. No malému bars, mne to nie dosť. Ja zdeliť sa chcem celý svojmu ľudu. Ja namáham sa preňho o radosť, preň myslím, cítim, trpím, plačem žiale. Ja ľúbim svoj ľud, ľúbim neskonale. I preto volám tú noc čiernu bludu, tu chlieb i svetlo.